No čaute, vítam vás pri ďalšom videu, už aj s mikrofónom. Až dúfam, že budete spokojní, lebo teraz to bude asi nahlas veľmi. V tomto videu už budeme niečo aj robiť konečne a to bude... Musím pustiť mačičku do káva, bo mňa očí. No poď, ty ľoľo, kde sa túlaš? No dobre, čiže v tomto videu už sa budeme venovať tomuto môjmu modrému žiguláku, ktorý je momentálne šedý, kvôli tomu, že minulý rok som sa pustil do neho, do renovácie, ak sa to dá tak nazvať, a nestihol som ho už nalákovať, bo prišla zima. Jediné, čo som stihol spraviť, je motorový priestor do farby. A tento žigulák mám asi tak 5 rokov približne, neviem, nepamätám si už presne. Používal som ho na denné jazdenie, mal som to ako civilné auto, normálne sériové. Bola v tom 1.3 motor s jedným karburátorom, úplná séria. Tichý výfuk, akurát som tam dal rekaro sedačky, trošku pohodlnejšie dáky volant, kolesa, boli na tom ATS-ky, aj budú 13-ky. Také predné Lipko, fajnové, má asi tak 80 000 najazdené. Bola to uloženka, čo sme kúpili od starého uja. Nebolo ešte vyvárané, akurát začali hrdzavieť, už ako aj na každom začínajú hrdzavieť prvé vpredu blatníky, tieto rohy. Takže som chcel hlavne ho trošku povyvárať, dať do poriadku. Pustil som sa do toho, že treba vymeniť iba blatníky. Nakoniec som musel meniť aj podbehy, trošku časť podlahy vpredu, zadné falce, trošku tú čelo. No bolo to v horšom stave, ako som čakal, ako to aj býva. No a vlastne začal som ho robiť s tým, že som si povedal, že bolo by fajn spraviť to tak, že auto ostane sériové v tej istej farbe, len sa zrenovuje z hora z dola, ostane pôvodná farba, žiadne chujoviny. Akurát spravíme taký mästský slíper z toho, pretože ostal mi s pretekou blok 1.8, čo som jazdil v oranžovej žige na rally. Takže by som zobral ten blok, mali by byť do toho ešte aj piesty. Nájdeme na to nejakú hlavu zníženú, dáme tam ostrú vačku, samozrejme musia byť Webre, dvojité karburátory, hej. Bez toho to nemôže byť. Športové zvody, spravíme komplet výfuk, na novo ale tichý, aby to bolo také nenápadné auto. Chcel by som to spraviť do nejakých 2 až 3 videí, uvidíme ako sa podarí. Vlastne prvom to bude toto video, si poskladáme motor a dáme ho do auta. Potom asi v ďalšom videu spravíme podvozok, čo sa týka všetko náprav, brzd a podobne. A asi tretie video už by som to spravil také, že už spravíme komplet, dáme výfuk, všetky veci okolo toho, čo už treba na to, aby sa to hýbalo po vlastných. Pretože aj keď to nebude nalákované, chcem, aby som to nemusel tlačiť tu po dvore a po dielni, nech sa to hýbe po svojich. A za chvíľu je jar, bude teplejšie, čiže už potom sa budem venovať len karosérii a nalákuje sa to, doskladá sa exteriér a môžem sa v lete voziť. Ešte som chcel pripomenúť, že dnes nošil mikrofón a nie všetky videá budú s ním, čiže dúfam, že budete mať trošku strpenia, že to vydržíte, že vám to nebude až tak vadiť. No nič, tak poďme na to. Takže čo sa týka motora, máme tu väčšinou všetko staršie diely, čo som pozbieral po dielni. Máme tu blok, ktorý som takedy používal na pretekoch. Je to 1.7 originál, ale je vrtaný na 1.8. Piesy sú tam z Fiatu. Oni tam boli takedy tiež kované, ale teraz budú iba sériové tiež. Kľuka, tá bola
tu hodina pod regálom, bola celá hrdzavá, našťastie sa mi ju podarilo zachrániť, čiže skúsime poskladať taký motor, čo dielňa dala. Budú tam tieto karburátory 2, čo sú vlastne kópia Weberov, to Fajs, ale je to úplne to isté, funguje to super. Tesne pod hlavu máme nové takéto trojvrstvové, plechové. Na preteku som mal s tým motorom dosť problémy, hlavne s tesnením pod hlavou. A vtedy sa ešte takéto trojvrstvové nevyrábalo, tak som zvedavý, dúfam, že to už bude s tým pokoj. Hlava je sériová, len má zväčšené kanály. No, asi tak, ideme to poskladať. Uvidíme, čo z toho bude. Krúku máme dnu, vyzerá to zatiaľ dobre, takže môžeme ísť na piesť. Paráda. Dobre, po mojej špeciálnej úprave piesov máme blok konečne hotový. A komplet poskladaný. A môžeme dať konečne hore hlavu, ktorú už tu máme pripravenú. Takže hlava je pritiahnutá, čo znamená, že môžeme tam dať vačku a poskladať komplet celý rozvod. Ďalej si nastavíme voľu ventilov a časovanie. Takže máme nastavené ventily, máme nastavený rozvod, aj časovanie vačky. Akurát som musel dať ešte toto uloženie vačky druhé, nižšie o 2 mm, pretože ostrou vačkou sa to musí znižovať. Kto by chcel vedieť, tak tu máme 296 stupňovú vačku od Havashi Motorsport. No a to znamená, že najhoršie je za nami a potrebujeme ešte namontovať karburátory, výfuk, vodnú pumpu.
Mohol sa mi zlomiť šrob? Jasné, že mohol. Som sa ho ledva dotkol. Ide. Druhý pokus. Už tam dáme nové. Paráda. No dobre, motor máme hotový. Máme už namontované aj karburátory. Krásne. Plus som ešte vymyslel takúto ochranu z nerezového plechu na zvody. Treba mi ešte prichystať prevodovku. Aj tu. Pomaly som začal už chytať aj veci na podvozok. Trošku tu nastalo zdržanie, lebo som robil svetlá do dielni, aby to bolo dačo vidno. A kopu ešte inej roboty, takže motor je stále ešte na stojane. Nachystal som veci ešte, čo treba dať dnuka pred tým, ako tam pôjde motor, ako palivové trubky, brzdové trubky, ťahlo plynové, lebo to sa tam dáva ťažko. Namontoval som už aj riadenie, a pomocný čáp riadenia, aj nápravnicu, aby som mal na čo položiť motor. Takže môžem dať konečne motor dnu.
Hej, pozor. No takto pekne tu máme uchytené trúbky. Na takých uškách sa to len zahne. Brutálny systém. Akurát zistil som, že na starých žigulákoch funguje tento ochranný nástroj, to Body 930. Tam je to parádne a na týchto nových, keď to nastriekam na ten pôvodný asfalt, čo je na tom, alebo ako sa to volá, jedno, tak tu mi to úplne nezaschlo, trošku je to lepkavé. Nie to boh vie čo, ale násrať. Bude tak, ako je. Ako, ale to bude v pohode. Tak. Takže dotiahneme potom poriadne. To sa pozbiera. Nič. Jo. Máme ešte si len bloky na nápravnicu. Takže toto sa nestrepe nám nezatiaľ. Teraz bude problém, že to mám veľmi ďaleko. Hodzako.
Moc ako to tam dávam. Ale čo? Väčšinou totiž motory zvyknem montovať s týmto. S touto kozou, ale momentálne mi to neprejde tady auto. Takže sa tu budem teraz trápiť s týmto. Zia rukavice a hneď to pôjde. To nedopadne dobre. Hočo. Hočo. Všetko tu poškrábem. Hurá. Neskutočne sa stalo skutočnosťou. To bola asi najhoršia moja montáž žiguláckého motora. Neverím, ale podarilo sa. Trošku menšie újmy nastali na farbe. Tu aj tu. A nevadí, to už opravím potom. Hlavné je, že konečne je ten motor dnuka namontovaný. A ešte ideme si to zdvihnúť. Šupnem do dnuka ešte rýchlo prevodovku. Už keď sa s tým trápim. Je to tam? Trošku ešte chýba, ale... Dobre, držiačik máme tam. On sa mi trošku vybil telefón. Čiže prevodovku máme namontovanú. Konečne aj ten motor prekliatý. V tomto videu to asi bude všetko. A v ďalšom videu by som chcel dať dokopy nápravy. Čiže namontujeme si potom prednú nápravu, zadnú nápravu, brzdy, vedenia, hadičky, trúbky, predné rámená, nápravy. Už mám dosť. Čapy a tak. Však potom uvidíte. Takže zatiaľ.